To si povedať. Dobre, tak vítam vás na tomto workshope. Vlastne dnes by sme si mali porozprávať niečo o OpenWrt. Ako viete, Linux je dnes už taký rozšírený systém, že ho nájdeme v podstate všade. Aj od perverznej, zničenej verzie, čo sa volá Android, aj do práve Linuxy, ako majú byť. A jeden z nich si taký predstavíme. Volá sa OpenWrt, to distribúcia, ktorá je určená na to, aby fungovala na wireless routeroch. Aj otvorená. Takže je tu niekto z vás taký, čo má doma internet? Neviem. Možno ja mám, ale nie som si tým istý. Niektorí učiteľi videli internet. A dnes je taká doba, že pravdepodobne každý doma potrebuje mať zapojený viac počítačov, povedzme má nejaký mobil z Wi-Fi, má nejaký mobil počítač, celá rodina má počítač, aj tedy. Proste taká bežná domácnosť. A väčšinou internetový provider donesie vám jeden kábel do bytu a starajte sa. Tak nič nie je ideálnejšie ako použiť nejaký router, ktorý podporuje OpenWrt a nastaviť si na ňom všeličo. Takže čím by sme začali? Toto je workshop, tak sa kľudne môžete pýtať kedykoľvek. Nesvete kameru. Tak začneme jednoduchou inštaláciou. Som si sem doniesol taký router. Keby ste chceli skúšať potom, tak tu sú ešte ďalšie 13 skúšanie. Prosím vrátiť na konci. Poďme si teda ukázať už rovno hneď, ako taká inštalácia môže prebiehať, čo sa s tým dá všetko robiť. Tak. Všetky informácie a všetko potrebné, vaše prvé kroky mali smerovať priamo na stránku openwrt.org. Na tejto stránke vlastne nájdete odkazy na všetko, čo potrebujete. Na tom asi Čiže tu nájdete vlastne všetky potrebné odkazy. Prvá vec, čo je pre vás veľmi dôležitá, je zoznam podporovaných zariadení, kde si môžete nájsť všetky zariadenia, ktoré sú momentálne v poslednej verzii, čo je ešte nejaké RC, teraz je to RC6. Ale nedajte sa zmýliť, lebo väčšinou OpenWrt RC sú stabilnejšie ako final releasy konkurenčného operačného systému. Také RC je oveľa stabilnejšie, teda jak nejaký Windows, akýkoľvek, čo bol kedy výkon. Čiže tu je zoznam výrobcov. Ja mám tu na nejaký Netgear, tak sa pozriem, či tento Netgear je podporovaný. Dúfam, že áno. Netgear. No to je zoznam zariadení, ktoré sú podporované v tejto verzii. Toto je 3700 V2, čiže toto tu. Takže vidím, že tam je nejaký 680 MHz procesor, 16 MB flash, 64 MB RAM a tak ďalej. A tento router ešte bežne doženiete v obchodoch. Teraz sa začal objavovať router 3800, ten má už 128 MB RAM, čo môže byť celkom potešujúce, ale stojí okolo 100 eur až. Každopádne nie je problém zohnať nejaký router, ktorý je podporovaný. V poriadku, takže kliknem si na tento router a dozviem sa pár základných informácií o ňom, ako je to všetko rozložené a tak ďalej. Dosť informácií. Dobre, čiže čím začnem? Idem si stiahnuť nejakú skompilovanú verziu OpenWrt, určenú pre môj router. Čiže Backfire je aktuálna verzia, ako som hovoril, to RC6. Na tej stránke, kde bol zoznam routerov, ste si mohli všimnúť, aká je to platforma. Toto je tam procesor Atheros, je to platforma AR71XX. Vidí každý, či mám zväčšiť písmenka. Dosť veľké písmenky sú. Dobre, čiže
Potrebujem stiahnuť Atheros. Potrebujem stiahnuť image pre svoj router a to je 3700V2 a Factory. Čiže tu som si vybral, našiel som si image pre svoj router. Klik. NA. Čo? Stiahnuť. Je to stiahnuté. Vykonám NA, to je... Kde NA? Toto? No, počkaj, no hej. To je kvôli tomu, že niečo tam asi nie je. Dobre. Čiže áno? Tam bude aj ostatné verzie nejaké Byte Russian alebo nejaké ďalšie, to je vlastne... To sú staršie. Vlastne toto je 10.03, to je ten Backfire, predtým bolo Kamikaze a predtým bolo ten Byte Russian, to bola 08, Kamikaze 09, myslím. Preto, čiže toto... Štvorka není bety vyťahnuté? Čo? Štvorka by mala byť nejaké bety, ne? Je tam trunk. No, trunk až tak neodporúčam, hoci my sme na ňom fungovali prakticky na niektorých pobočkách, ale občas sa tam vyskytnú veci, ktoré občas niečo nefunguje. V tomto Backfire by malo fungovať všetko. Dobre, takže mám ho stiahnutý, je tu na. Vidíte všetci. No a teraz sa potrebujem dostať na tento router. Samozrejme, skoro na každom routeri nájdete web rozhranie a vlastne cez to web rozhranie to tam môžete natlačiť, ale to je mega lame prístup, lebo weby sú, viete, pre koho? Pre žavistov. My sme Linuxáci, pre Windowsákov, to sa mi mýli. My sme Linuxáci, takže to tam dostaneme nejakým iným spôsobom. Skoro všetky routere majú, vlastne ich systém je rozdelený na viacero častí, je tam nejaký U-boot, čo je nejaký základný systém, ktorý nabutuje nejaké jadro a niečo tam rozbehá sa a až potom vlastne to spustí ten váš zvyšný systém. No. A väčšinou v tom základnom systéme je už taká možnosť, že tam viete natlačiť firmware cez TFTP, napríklad, tak by ste si niečo na ňom pokašľali a odpilili sa od routera, tak vždy väčšinou môžete vlastne tam ten nový firmware natlačiť cez TFTP a nič sa nedieje. Samozrejme existujú výnimky, napríklad tento router, tento link, ktorý je pomerne lacný, je výnimka. Ten, keď si zabrikujete, ten nemá takú funkciu, čiže tam ani to nepomôže. Musíte odpajkovať procesora, teda pripajkovať si veci. Čiže tento nezabrikujte, lebo je zle. Tie ostatné, s tými sa môžete hrať, prepisovať čokoľvek. Ten až na jednu výnimku neviete nejako zabrikovať, takže vždy ho viete vrátiť do pôvodného. Tá výnimka je, keď si prepíšete ten YouTube. Vtedy je to problém. Používam bol taký model, čo ešte z tých ďalších. Všetky. Napríklad tu mám taký starý Asus, ten funguje takisto, ten si viete vždy recovernúť, hej? Toto už ani sa asi nedá zohnať. A VRT54G-ko? Aj to sa dá vždy recovernúť. Proste, na všetkých routeroch fungujú presne tento spôsob, že cez TFTP tam viete natlačiť nový firmware, nech s tým robíte svoj. Dobre, tak poďme si to ukázať. Router. Každý z routerov obsahuje nejaké restore tlačítko. Tu je tlačítko na tomto. Tu je taká diera. To je technický problém. Komu do hlasov treba? Parádko doma používam. Toto je taká malá dierka. No, a keď sa chcem dostať do toho recovery režimu, tak stačí vlastne držať ten reset pri štarte a čakať a čakať a čakať. Tomuto to trvá dosť dlho, kým sa dostane do toho režimu. A VRTGL ide hneď v podstate a tak ďalej. Keď si pozriete na tú stránku OpenVRT, na tie podporované modely, tak pri každom máte napísaný spôsob, akým sa do tohto režimu dostať, ak taký spôsob existuje. Čiže tu som na tomto.
Niekde toto je popísané. Čiže musím to držať ten systém restore, kým green nezačne klikať a ešte nekliká. Už blíka oranžové. Už blíka zelené. Dobre, takže teraz som ho dostal do recovery režimu, mal by som ho vedieť aj pingovať. V tomto režime má takúto IPčku. No a teraz tam cez TFTP natlačím finové chvíle. TFTP. Neviem, či to je dobrý zápis. Zelený nie. Malé put. Neviem. Vy ste tu informatici. Nejaké písmená sa píšu akurát tak v kobovi. Napríklad FTP, čo je vo Windowse chce veľké put. Ja som Windowsák, takže... Ale nie som javista, pozor. No, malo by to tam byť prekopírované. Zásne, tak sa to tvári. Ale no, za chvíľu sa to uvedomí a začne to ten film flashovať a sa to rebutne a budeme mať pekný čistý systém s defaultnými nastaveniami. Jo, tento Netgear je taký nešťastný príklad, lebo všetko mi trvá nenormálne dlho takéto veci. Napríklad tie ostatné routery vedia fungovať skoro okamžite. Ešte stále. Máš povedať zatiaľ nejaký vtip? Nejaký životný príbeh. Ne, vtip bylo. Teraz v sobotu sa stalo. Radšej nebudem hovoriť. A ten vtip? Vtip? Nie, ja si spomínam. Nejaký, čo je hodný pre kameru. Taký nepoznám. Klok, to je tam. To nepoznám. Dobre. Kým sa toto zresetuje, tak si trochu pripomeniem, čo som rozprával v minulej prednáške, teda v minulom workshope. A hovoril som, že neznášam čítanie kníh, lebo knihy, ak sú rozprávky, somariny a len to zdržuje človeka. No, ale som zabudol povedať, že tak ako neznášam čítanie kníh, tak milujem čítanie dokumentácií, lebo v dokumentácii väčšinou máte nasekané informácie za sebou a vás nezdržujú somarinami. No a jedna z najlepších dokumentácií, ako poznám, je práve dokumentácia k OpenWrt. Je naozaj rozsiahla, čiže ak si ju chcete prečítať, tak taký deň si musíte vyhradiť na to. Ešte stále nič. Musím pozrieť, či som to dal dobre. Černá zhoda mi nejde. Skúsim ešte raz. Čo? To máš za router, vlastne. Za 5460 bez dvojka. Za minus 2,5 sekundy, čo je podozrivé. Predám za 5 €, nechceš? Predám za 2. To sú moje neutrine. Hoď do koša. Čo? Presne, ten systém. No. Čiže dokumentácia. Či si to moc uvedomí. Musím ho zablíkovať teraz prvýkrát. To je paradox. Čiže k OpenWrt dnes existuje nejaké webové rozhranie, ktoré sa tí ľudia snažili dať dokopy, ale nedá sa cez neho nastaviť všetko a väčšina, čo sa dá cez neho nastaviť, potom aj tak nie je dobre nastavená. Preto je oveľa lepšie používať normálne konfiguračné súbory ako seriózni ľudia.
Linuxácii. No. Tento OpenWrt trochu porušuje tam Linuxový princíp tým, že miesto toho, aby ste vlastne konfigurovali všetky veci cez tie klasické súbory napríklad, aké služby poznáte? DHCP. DHCP, hej. Tak to má napríklad, tu je DNSMask, čiže to má etc DNSMask.com, ale OpenWrtiaci vás nechcú, aby ste konfigurovali to priamo súbory týchto služieb, ale všetky konfigy napchali do adresára etc. A vlastne z nich sa nejakým spôsobom generujú tie konfigy tých výsledných služieb. Zoznam tých adresárov, či tých konfiguračných súborov a ich popis nájdete vlastne v dokumentácii. Čiže ak chcete nastaviť napríklad DHCP, tak potrebujete prepísať súbor etc config DHCP, a to je vlastne popis toho súboru, aké sú tam parametre a tak ďalej. Keď chcete nastavovať firewall, tak máte použiť aj etc config firewall. Keď chcete nastavovať sieť, tak etc config network a tak ďalej. Čiže v etc config by ste mali nájsť všetky podstatné konfiguračné súbory. Nie, takýto prístup osobne veľmi nevyhovuje. Nepreflašoval som ho. Takže teraz by sme si mali prejsť tých pár najzákladnejších súborov a ako sa nastavujú. Tie, čo asi najčastejšie budete potrebovať editovať. Už to butuje. Čas na vtip číslo 2. Ja som mal dobrý vtip starý, ale musím ho nájsť. Tam ono to ide do rocene. Vtip číslo 3. No toto je tiež, to je Ubiquiti, takže na to ide tiež AR71XX. A je to Router Station Pro, čiže RS Pro, tam treba nájsť. No a ten Ubiquiti máš takú výnimočnosť, že kým ostatné všetky majú v recovery režime adresu 168.1.1, tak tam ten má 1.20. Taká výnimka, potvrdzujúca pravidlo, že všetky majú 1.1. Skôr file systém alebo neprofesí. Skôr. Ešte faktory asi zakryť. Dobre, čiže v podstate nabudoval som do čistého OpenWrt RC6. A som prihlásený. Čiže teraz som už na tomto routeri. Vidíte verziu, vidíte všetko, čo tam je. Máte návod, ako vytvoriť nápoj, či miešaný nápoj Backfire. OpenWrt všetky sú nazývané podľa nejakých drinkov. Drink. Dobre. Takže ideme do adresára etc config. Tu vidíme nejaké súbory, ktoré sú pre nás pripravené. Takže prvá vec, čo asi chcete nastaviť, je nejaký network. Predpokladám. Napríklad nastaviť si vonkajšiu IPčku, internú IPčku. Je tu už stavaný Vim, takže každý používa Vim denne. Všetko editovanie, všetko programovanie, takže s tým nebude problém, ako to ovládať. Kontrol modela, takže je úplne správne. No, vlastne všetky konfiguračné súbory v OpenWrt sú robené takýmto spôsobom. Rozdielujú sa na nejaké veľké sekcie a v každej sekcii potom sú nejaké optiony.
keď budete pozerať napríklad súbor pre DHCP, tak je to v podstate takým istým spôsobom. Čiže to je taký štýl, ktorým sa to dá, OpenWrt snaží všetko konfigurovať. No a čo tu vidíme? Myslím, že tí, čo ste oboznámení trochu s Linuxom, tak to príde veľmi blízke. Čiže interface loopback, interface name je lo a má to statickú adresu 127.0.0.1. Je tu nejaké LAN. Fyzický interface je ETH01. Je to typu bridge. Opäť je to statická adresa 1.1. A interface WAN je na rozhraní ETH1 a je to DHCP. No. Takže poďme si rozobrať za radom, že fyzický interface, to ste robili s Linuxom, viete, jak vypísať interfejsy v systéme. If config. To sa nám nevojde, čiže tam if a. No a vidíme, že tu máme nejaké rozhranie ETH-LO, samozrejme ETH0, ETH1 a potom nejaké ETH0.1, nejaké BRLAN a nejaké dve VLANy. No. Väčšina z routerov, napríklad tento, funguje tak, mali ste dúfam všetci siete, a tam ste sa volánky učili. Keď nie, tak na letnej škole minimálne. A keďže na tomto routeri napríklad vidíte, že máte 5 ethernetových rozhraní. A bol by trochu problém, respektíve ten procesor, ktorý je tam použitý, nemá toľko ethernetových vstupov. Čiže na týchto všetkých routeroch, prakticky na skoro všetkých, alebo aj na všetkých, urobia takú fintu, že použijú jedno alebo dve ethernetové rozhrania z toho procesora a zvyšok je napojený na nejaký vnútorný switch. Čiže je tam nejaký procesor, je tam ešte nejaký switch a tie rozhrania sú napojené. Napríklad na tomto, keby ste si tento pozreli Asus, toto je Asus 500G Premium V2. Tak, v tejto dokumentácii si môžete všimnúť, obrázok, či to nie je, väčšinou bývajú obrázok, ako je to zaplnené. Ale ešte to tabulka bolo, nie? Čiže tuto funguje tak, že na tomto procesore len jedno ethernetové rozhranie. ETH0 bude vystúpať v systéme. A ďalej je tam nejaký 5-portový switch s volánkami, pričom tu máte popísané, aké vlastne číslo rozhrania, na ktorom rozhraní je napojené ktoré. Čiže vidíte napríklad, toto je V2, čiže válko je na 4. porte na tom switchi, alebo na porte číslo 4. LAN 1 je na 3, LAN 2 na 2 a tak ďalej. A internal connection, to je vlastne port, ktorý nie je vyvedený vonku, ale je prepojený priamo s tým procesorom. Čiže máte 5-portový, či 6-portový switch. 6-portový switch už neviem počítať, mohol by som si dať na matematiku nejakú. Analýzu. Aspoň trojku. Áno, tam spočítam všetko. Dobre, čiže je tam 6-portový switch, 5 portov je vedených vonku a jeden port je pripojený dole na procesor. No a robí sa to tak, že proste na tom switchi sa nakonfigurujú nejaké volánky a tie sú vlastne potom zbridžované s tým vnútorným procesorom. Čiže keď je to ETH0.1, to znamená, že je to na ETH0 rozhranie a je to volánka číslo 1. Tagovaná. 802.1, dúfam, že všetci viete ten protokol na spamäť. Ak nie, tak by ste mali dostať FX zo sieti. Čiže, čo z toho vyplýva, že keď máte takýto router, tak napríklad kľudne aj každý jeden port si môžete oddeliť. Hej. Môžete dať, nech je vámko na ETH01,
teda zbridžované z ETL01, nech je len jedna zbridžovaná ETL02, ETL03, čiže všetky porty vlastne si viete oddeliť a môžete mať pre každú samostatnú volánku. Na tomto Netgeare je to trochu inak. Tento procesor má dva Ethernet výstupy, ETH0 a ETH1. ETH0 ide do switchu, ktorý má 5 portov, a ETH1 je napojené priamo na WAN. Čiže keď sa pozrieme sem, tak máme tu nejaké ETH1, to ide priamo do WAN portu, máme tu ETH0, nad tým vytvorenú volánku ETH0.1 a táto volánka je na všetky tieto 4 lánkové porty. Keby ste si to chceli rozdeliť, napríklad máte LAN a chcete mať vlastnú sieť 161/24, ale chcete napríklad pripojiť, napríklad máte sestru, ktorá surfuje po nejakých šialených stránkach a má v kuse zaverený komp a chcete mať, aby ona mala vlastný port, ktorý je oddelený od tých vašich, aby vlastne na to nechodili vírusy, tak dáte interface sestra, option. Na základe vlastnej skúsenosti? Ja už bývam našťastie sám. Option proto static, option IP adder 4.2.1, option netmask 255.255.255.0, čiže vytvorili sme nejakú sestru, sieť sestra, ETH02, no, ale teraz ešte musíme povedať, ktoré z týchto LAN portov majú byť vlastne moje, alebo tie LAN, a ktoré majú byť sestra. No a to sa tu nakonfiguruje ako switch. Čiže config switch, to je označenie toho čipu, toho switchového, blablabla. A tu si nastavíte jednotlivé volánky, ako majú byť. Čiže vidíte, že teraz máme volán 1, čiže to bude ETH0.1 a do tejto volánky patrí port 0, 1, 2, 3 a 5. To je ten port, čo ide do procesora. No a chcem teraz, aby napríklad jeden z týchto portov patril sestre, tak urobím čo? Vytvorím si volánku 2, lebo som tam učil, že 2. Nemusia byť za radom už, kedy si museli. Napríklad poviem, že port 0 nech patrí sestre, čiže z tejto volánky ho musím vymazať. Tak. No a teraz sa stane to, že jeden z tých, asi port 4, keď nie ste si istí, tak je tu pre vás skvelá dokumentácia. No kebyže si nechal tam dve volány na porte, automaticky sa mu spraví trunk? Nie. Musíš to špecifikovať nejak. Čo to je trunk? Trunk v tomto ethernetových sieťach. No, že máš viaceré volány prakticky na onom. Okay. V jednom porte. Aha. Na nech Cisco tak nazývam. Dobre. Tu je vlastne nakreslená schéma, ako to vyzerá, ako je zapojené vlastne v tomto vnútornom Netgeare. Takže ETH1 ide rovno do lámka a port 0 som dal sestre a to je port 4 fyzicky. V dokumentácii to nájdete, nastavil som to tu na... Už mi stačí len rebootnúť a mám to nastavené. No, ešte napríklad chcel by som, aby mal aj DHCP sestra. Takže nastavím aj pre ňu, že config DHCP sestra. Vidíte, že vlastne štýl toho nastavania je rovnaký všade sestra. Option start, to je od akej IPčky prideľujete veci, čiže napríklad od tej 100. Limit je, že koľko, čiže do 250 to vlastne bude, čiže tam je 10. Čiže od 100 do 110 bude, od 100 do 109 bude prideľovať IPčky a list time tam tiež 12 hodín. No a takto by vlastne sestra mala nastavený vlastne jeden port, ktorý je oddelený od mojej siete. No, firewall, no. Nie można odpowiadać bandwidth, jako to všetko pásmo? No jasné, je to možné. Ako to Linux, takže normálne to tam je. Dá sa shapeovať a všetko, srandy sa s tým tak robiť. Je tam IP tables, takže Facebook sa dá nastaviť, keď treba, aby nebol prístupný. Neviem, na čo ešte sestry chodia, nejaké stránky. Pockets.
No Pocket samozrejme. To ešte funguje? Ja neviem. Dôležité, aby stránka UBŠky bola povolená. Na obmedziť teda tú všetkú pásma, preto môžem to je na všetkých všetkých. Áno, je tu Shaper. Je tam, to je Wonder Shaper, to sú normálne skripty, ale na to je tu tiež konfiguračný súbor a môžete si nastaviť, že network, čo, cestra a 100 kg stačí, bohaté. 100 kg cestra. Na Vircene. Dobre, čiže dá sa aj takto všetko nastavať. No a posledná vec, chceli by sme, keďže je to aj Wi-Fi router, tak myslím, že aj Wi-Fi niektorých bude zaujímať. No a skúste si tým, v ktorom súbore sa to nastavuje. OpenVPN. Je to wireless. Tento router je skvelý tým, že má dve sieťové karty vnúka zabudované. Jednu na klasickú 24 GHz sieť, jednu na 5 GHz sieť. A navyše táto na 24 je veľmi silná, neviem, či to nie 27 dB. Už neviem, či normy neprekračuje, ale nás to nezaujíma. To zaujíma tak úrad, čo to kontroluje. Teda malo by. No a čo sa tu nastavuje? Čiže máme tu nejaké dve rádia, rádio 0, rádio 1. Tieto veci vám nastaví sami od seba, to nemusíte sa s tým starať. Môžete si nastaviť akurát kanál. Aký kanál? 7. 7, vlastné číslo. No a tu si môžete nastaviť prvá vec LAN, že to je sieť, s ktorou bude táto Wi-Fi zbridžovaná. So sestrou. So sestrou? Dobre, no. Sestra. No, chceme, aby to fungovalo v AP móde, čiže to je access point. Môže to fungovať ako klient, čiže keď sa chcete pripojiť na susedovú Wi-Fi a si to dať vonku cez kábel, tak môžete spraviť tak. Alebo vie to fungovať ako čo? Ako VPS. Dobre. SSID, že je každému jasné, čo to je. Tak si to nazveme. Bez a bis. Alebo sestra. Encryption. Opäť. Web. VPA 1 a 2. Tak my chceme VPA 2 s vzdelaným kľúčom, čiže PSK 2. A dáme nejaký kľúč, taký, čo nikto neuhádne. Tak. Som random generátor. Sestra sa má aj nejako pripojiť. Spasialite to budeme napísané. Dobre, ale to isté vlastne môžeme nastaviť aj pre 5 GHz sieť. Na stenku, ne? Tu na kanály sú na 5 GHz sieti inak vyčíslované. No ale opäť, má to byť so sestrou. No, môžete tam dať aj rovnaké SSID samozrejme. Sestra. A môže byť ešte A môžete dať ideálne ten istý kľúč. A nemusí byť? Nie. To sú úplne dve fyzicky oddelené sieťové karty, ktoré sú osobitne, čiže na každá môže mať úplne iné nastavenie. To už na vás. Ale tým pádom si musíš pri pripájaní potom vybrať Macu, na ktorú sa chceš pripojiť, keď máš rovnaké SSID, ale z toho objavia dva tieto. Asi dva sa objavia. Objavia sa iba jeden. Ako keď máš jeden SSID, tak sa objaví iba jeden a Windows si sám vyberie, ten, ktorý sa pripojí či na 5 GHz alebo 24. Windows si to vyberie. No, aj Linux si sa vyberie, aj Mac, všetky si sa vyberú. A dokonca to je, celé Wi-Fi bolo navrhnuté tak, že máte mať rovnaké SSID. Čiže keď máte po celej budove, všade má byť rovnaké SSID a vy chodíte a roamujete hore-dole. No, je to jasné. Ale som rozmýšľal, že keď máš ako dve frekvencie, či náhodou. Neviem. Ja sa do toho nevyznám. Dobre, takže máme tak, no, ale, toto by nám nefungovalo, lebo network, sestru máme nastavené, že to je proste rozhranie ET02. No, ale keď chceme Wi-Fi pripojiť na sestru, tak musím povedať, že pozor, že my chceme, aby to bolo zapojené do bridgeu, lebo potrebujeme viac rozhraní zbridžovať dokopy. Potrebujeme to ET02 zbridžovať plus tie Wi-Fi. Čiže type bridge.
No a on to vlastne rovno cez BRCTL vytvorí bridge a zbridžuje tie interfejsy. BRCTL sa píše s dvojitým? Nie. BRCTL. Dobre, tak môžeme reštartnúť a uvidíme. Som správne v dobrom porte. Ako správny Linux tak po každej zmene reštart. Tak vtip číslo 3. To možné agregovať, teda potom tie kanály, teda možno aktivovať to. V Windowse som videl niečo také, že proste mu vie rozdeliť zatiaľ z viac kanálov súčasne. Ja server by to mohol vedieť, že písnička, že to je... No, videl som aj cez viac sieťoviek súčasne, keď to pripojí, tam v Windowse to už je na to podpora. Myslím, že by to mohlo fungovať. Neskúšal som ešte. Ešte aj trvá mu to dlho. 2,4 už svieti, aj 5 GHz už svieti. Škoda, že nevidím. Môžete si to tam vyskúšať prakticky. Dobre, už to rebootlo. Dobre, som tam. Čiže pozriem si zoznam rozhraní. Vidím, že už mi to pribudlo ETH01, ETH02. A mám tu BRLAN a BR sestra. A to sú tie bridge, čo boli vytvorené. Pozrieme si, čo do nich patrí. Do BRLAN patrí iba ETH01 a do BR sestra. Do BR sestra patrí ETH02 a tie dve Wi-Fi. Čiže tie sú zbridžované spolu. Takže to boli nejaké základné veci, čo sa dá tam nakonfigurovať. No. Sú nejaké otázky k tejto časti? Chcete niečo prebrať alebo vyskúšať ešte? Niečo také? Aby sme mohli sa pustiť do kompilovania. OpenVPN je tam by default? Nie, to je môj programer iný. Aha, vy si môžete tam, keď chcete. Balíky sa inštalujú cez OPKG, ktorá teraz bude zlé to, že vlastne nemám. Poznáte niekto Debian? Tam je také, že apt a OPKG funguje inak. Ale kedysi to fungovalo. Kedysi bolo OpenWrt IPKG a to fungovalo tak, jak APK sa to môžel skrátiť. Potom to prerobili na štýl Yumu. Dobre, čiže stiahol som si z nejakého imidžu z Miroru zoznam balíkov. Môžem si pozrieť, aké balíky mám. Tu mi všetky vypísalo. Samozrejme je ich veľa. Čiže ak chcete si niečo nainštalovať, tak dá sa normálne pracovať s balíkmi, ako keby ste robili na normálnom Linuxe. OPKG a update, vlastne updatený zoznam balíkov z Miroru, install nainštaluje konkrétny balík, remove nie a tak ďalej. Ak ste robili z Yum, tak toto má v podstate rovnaký syntax. Dobre, na tom KC. Nie. Kybernice. Nie. Viem. Neviem. Jo. Môžeš skúsiť písať. Dobre. Tak poďme na zaujímavejšiu časť. Poďme si urobiť vlastný image. Lebo napríklad, keď si stiahnete ten defaultný image, tak máte tam napchaté web stránku a my nechceme tam na web stránku. Máte tam napchaté neviem aké súbory a neviem čo. Alebo možno vy chcete, aby ste tam už mali nejaké súbory pripravené. Keď chcete sa prihlasovať cez SSH, tak už chcete, aby tam bol v tom základnom imidži váš kľúč. Alebo dávate to do nejaké router, tak chcete, aby sa to zrovna OpenVPN pripojilo a tak ďalej. Čiže chcete si vytvoriť 100% vlastný tento. Ako bol? Ako ramka? No. Či flash? Ramka je tu na 32.
Asi 64, 32 je. Ukazovalo, že 64 sa mi zdá, že má 128 doma ďalšia verzia. 64 a 16 MB flash, takže ako tam sa vojde hromada veci. To fakt to dá ako tak normálne. Nie, to je na procesore. Dobre. Takže kompilácia vlastného OpenWrt. Keďže OpenWrt je otvorený systém, všetky zdrojáky a všetko je dostupné, nie je problém si to vlastne stiahnuť a skompilovať. Dokonca vám tu napísali je tu napísaný vlastne hromada návodov o tom, ako postupovať a ako to používať. No, building. Čiže setting up OpenWrt build system. Funguje to tak. V podstate zdrojáky sú dostupné cez Savana, čiže cez Savana ich potom viete updateovať cez Subversion. Tak poďme si ukázať, jak sa to robí. Čiže chcem si napríklad stiahnuť Backfire, zdrojáky Backfire. Čiže týmto príkazom si stiahnem aktuálne zdrojáky Backfire, ak to pôjde samozrejme. Dosvajte, bude. Si nezaplatil za internet. Dobre, tak connection timeout. Ale našťastie ja som si urobil tu na už mirror, alebo som s tým počítal. Čiže tu mám stiahnuté zdrojáky Backfire, adresári Backfire. Tu mám. Okrem samotných zdrojákov a základných balíkov sú pre vás dostupné aj niekoľko zdrojov ďalších balíkov. Tu oni to volajú feeds. Ak chcete, no povedzme, že sa nám ten prekaz si podaril a stiahli sme si tie zdrojáky Backfire. Ak chcete doplniť ďalej feedy, tak treba prejsť do toho adresára Backfire a v adresári scripts, feeds, stačí spustiť update A. Po spustení tohto príkazu sa vám z netu zosynchronizujú všetky tie rôzne zdroje balíkov a napchajú sa vám vlastne makefily a informácie o tých balíkoch do systému. Bojím sa to spustiť. A dependencies? Dependencies a všetko je tam riešené. No, update vám updatne zoznam tých balíkov, install vám nainštaluje súbory potrebné k tým balíkom. Ale vyskúšajte si to. Čo tam všetko je zboličkované? Hromada veci. Skoro všetko, hej. Tam je ešte aj Lua scripting a podobne. No áno, lebo cez Lua sú robené tie UCI. Tam tie Web interface. pasované. No jej, Dobre, takže povedzme teoreticky, že sme si countli z toho Savana, stiahli sme si tie balíky cez ten update a nainštalovali cez install. Čiže sme v tom adresári. Ďalšia vec, kontroloval si už niekedy jadro Linuxu. Predpokladám, že všetci. Tak, aj tam je také, že make menu config. A ono to skompiluje a pripravuje vám taký menu config, v ktorom si viete odklikať všelijaké veci. Takže to si ukážeme, keď sa mi to rozbehne. No asi pripraviť. Vyzvám vtipov. No, na takéto čakacie doby. Takto vyzerá ten systém. Prvá vec, čo si môžete nastaviť, je target. Vlastne cez to, pre ktorú platformu chcete si kontrolovať. Ja mám vybrať túto Atheros R71XX, lebo vlastne to je tento systém, ale keby ste chceli napríklad pre toto, tak si musíte vybrať tento Broadcom, dokonca s 2.4 jadrom. Máte tu viacero tých platformiem.
čiže ja si nechám túto. Potom z danej platformy si môžete vybrať, pre ktorý target konkrétne chcete. Čiže ja mám Netgear NDR 3700, ale napríklad, ak by ste mali tento TP-Link, tak si vyberiete 1043 ND. Ak by ste mali ten Ubiquiti, tak tu si vyberiete Ubiquiti Router Station Pro, aby ste skutočne nekompilovali somariny. Takže máte to vybraté. No, tu sú potom nejaké nastavenia. Ja väčšinou vypínam IPv6, lebo to je svoj protokol. No a tu je potom zoznam balíkov, ktoré si vlastne môžete dať skompilovať. To chceš stimuluje aj Flopstreama, alebo iba? Nie, to je nie. Každý z týchto balíkov môže mať môže byť označený niekoľkými spôsobmi. Pozrime tento base systém. To, čo má tu označené ako hviezdičku, to sa vám zakompiluje priamo do toho balíka inštalačného. Napríklad to imidžu, čo si robíte. Keď budete tam mať MTD, čo je program na to, aby ste vedeli priamo do flashky na tom procesore zapisovať. OPKG je ten balíčkovací systém. Takže tieto veci chcete, aby ste mali priamo v tom pripravenom imidži. Tie, čo majú pomočky, tie sa tiež nainkludujú automaticky, ale to znamená, že niečo na nich závisí, tak ich nemôžete ani označiť. A tie, čo nemajú nič, tak tie sa nekompilujú. Špeciálny prípad je povedzme napríklad tu na chat, čo je ako M, to sa skompiluje ako modul. Teda vytvorí sa z neho balíček, ale ten balíček sa nezahrnie do tej defaultnej, do toho imidžu. Ale vytvorí sa vlastne ako keby na mirrore a môžete si ho to inštalovať neskôr. Čiže, napríklad, ak by som tu dal Y, tak sa mi to zmení na hviezdičku, potom máte aj na chore popísané. To zakompiluje sa priamo do imidžu, ak dáte M, tak sa to len skompiluje, ale do imidžu sa to nebude pchať. Ak dáte N, M nemôžem dať, lebo na tom niečo závisí, nejaký môj balík, tak sa to nebude kompilovať vôbec. Čiže takto mám povyberané veci. Čiže takto si vlastne vytvoríte, ktoré balíky chcete, ktoré nechcete. A exit uložiť. A ďalší krok, čo asi bude? To? Kompilácia. Make, alebo make-all. Make? No a keďže mnohí z vás určite majú viac jadrové systémy, tak prečo mi užiť všetky jadra, čiže napríklad ja mám dvojjadrový systém, tak tam je 2. Bude kompilovať na 2 jadrách. Prosím? Máme 8 jadrový. N plus 1. Áno, väčšinou sa dáva N plus 1. Dobre, no môžete písať domácu úlohu alebo diplomovku alebo čokoľvek, alebo také 4 hodinky to potrvá. Ja som si to našťastie skompiloval dopredu, takže to teraz bude kompilovať len zmeny vždycky po každom spustení. Koľko megabajtov majú tie zdrojáky? Nejakých 6 giga. Ale základ base system? No to 2. Nemenej, čo si mám. Kernel má pol giga. Base systém má málo, tak z kernelu vieš, väčšina je driverov povyhadzovaná. To nie je. No, približne 10 giga to zaberá už keď to kompilujete a robíte systém veci. Čiže 10 giga na tom disku si vyhráte na to. Kompiluje to. Teraz sa vlastne prechádza zmeny, čiže malo by to rýchlo prebehnúť. Kompiluje všetky tie balíky, čo som si tam napchal. Čiže je taká výhoda, že on vlastne pre tou kompiláciou si stiahne s väčšinou balíkov najnovšiu verziu zdroja ako originál zo stránky. Nemusíte sa o nich starať, len si ich vyberiete v menu, dáte make a on si ich poťahá. Akurát. Je to kompilácia. Tí, čo máte Gentu, tak na to ste zvyknutí a ostatní. Taký je život. No. Je to aj také iné C-čkové knižnice, také elipsy alebo také dačo? Hej, sú tam niečo pripravené, sa to
ako na C++ je tam nie, to sú tam normálne, ale dajú sa aj ostatné do kompilácie. Už teraz len inštaluje tie balíky do imidžu. A teraz už vlastne pakuje ten imidž, dáva to dokopy. Starý notebook. Zažil ešte lepšie časy. Kedy si kompiloval Bigfire. Som si kúpil ešte, keď som chodil na UPŠku. A to čo také obrovské fonty? Bolo vidno, aha. No, to sa zase to jedno. Tam, asi hľa, tam. Nie tam. Tá farba je. Dobre. Tá farba žiaľ je toho kompilovania nastavená. Dobre, vytvorilo to image, napchalo to do bin adresára R71X sme chceli a tu mám vytvorený niekde svoj. Dobre, to nevidno, takže čiže vidíte, že mi to vytvorilo vlastne pre ten VNDR 3700 aj pre verziu 1, aj pre verziu 2 a dokonca aj pre ten 3800 ono vytvorilo, lebo ten je v podstate ten istý hardware. Čiže vlastne ten istý image napchalo, on vytvorilo 3 verzie, ktoré sú kompatibilné. Čiže mám už vlastne vytvorený image s balíkami, ktoré som ja chcel, môžem ho napchať do routera. Ale to ešte nie je všetko, lebo napchať si tam vlastné balíky je jedna vec. Ale povedzme, chcete si tam napchať už aj rovno nejaké vlastné súbory, ktoré nie sú v balíkoch, napríklad, čo ja viem, aký je taký vlastný súbor. Konfigurák firewallu. Napríklad konfigurák firewallu, alebo nejaký vlastne odkaz na nejaký váš vlastný mirror s tými balíkmi, nie na oficiálny, alebo proste chcete si tam nejaké súbory vlastne pridať do toho imidžu. Môže to byť praktické. No a nie je nič jednoduchšie, no teda je zo pár jednoduchších vecí, ale toto je pomerne jednoduchá. Stačí, keď si vytvoríte vlastne v tom backfire, v tom hlavnom adresári, kde ste kompilovali, adresár files, do ňoho napcháte nejaké súbory a tie potom budú vlastne napchaté ako v záverečnom kroku na ten hlavný disk toho imidžu, alebo na ten boot imidžu. Čiže ja tu mám pod adresár etc, a v ňom mám opkg-conf. To je vlastne konfiguračný súbor pre ten opkg, ten balíčkovací systém, čiže tu mám ku vlastnému mirroru cestu. Čiže toto sa mi tam dá automaticky. Čiže vložiť vlastné súbory do OpenVRT je mega jednoduché. Tak si môžeš aj prednastaviť nejaké konfigy, že sa tam prepíšu? Áno, toto sa, no, ten proces, ktorý vytvára ten image, funguje takto. Skompilujú sa všetky balíky, potom sa zoberie ten základný file systém, ako keby tie všetky balíky sa nainštalujú, čiže oni si tam obchajú nejaké vlastné súbory a posledný krok, tieto súbory sa tam obchajú, čiže oni vlastne prepíšu aj súbory tých balíkov. Čiže toto, čo dáte do tohto files, vám to prepíše všetko. Čiže môžete si vlastné konfiguráky dať, vlastné nastavenia siete, vlastné nastavenia Wi-Fi, proste čokoľvek, čo chcete, si tam môžete obchať. A ono vám to skompiluje automaticky. Ten image je teraz dosť veľký, ale pretože ja som tam dal strašne veľa balíkov. Skoro 6,5 mega. No, to je ešte
dobré, keďže je tam 16 mega flash. To ešte aj na Peplink pošlo. Už je tam OpenVPN, sú tam Shaper, Firewall, všetko. Napchaté. No. Je to taký komplexný. No a posledná vec, taká, tej kustomizácii, vytvorenie si vlastného balíka. Môže sa stať, že proste potrebujete si skontrolovať nejaký program alebo niečo urobiť a chcete si tvoriť vlastný balík a dať ho napríklad nieko máte na Mirrore a viete ho kedykoľvek nainštalovať. Vytvorenie vlastných balíkov je opäť pomerne jednoduché. Mám tu taký balík, sa tu volá Hookbox. To budem za chvíľu ukazovať, lebo povedzme, chcete si, máte taký router, čo s ním? Používať ho len ako Wi-Fi, nejaké hluté a tak. To je plýtvanie toho procesorového výkonu. Je tam 680 MHz procesor. Spomeňte, že keď ste mali prvý počítač, koľko mal MHz ten procesor? No. A Bumble mal 130. A tu je 680 MHz procesor, tak škoda to nevyužiť na niečo praktickejšie, no, na nejaký hlupý router. A tak sme vymýšľali veci, ako sa to dá využiť. Jedna z vecí, ktorá nás napadla, je použiť to ako hudobný prehrávač. No akorát tento router, samozrejme vidíte, že nemá žiaden zvukový výstup, preto som si kúpil USB zvukovú kartu. Taká, to stojí 4 €. Urážka audiofilov. Tak čokoľvek od Creative je urážka audiofilov. Vlastne čokoľvek od takých 1000 € je urážka audiofilov. A čokoľvek neanalogové. Čokoľvek, čo mi požia také veľké elektrónky je urážka audiofilov. Dobre, takže chcem si vytvoriť balík Hookbox, ktorý mi nainštaluje. No. Čo potrebujeme na prehrávanie takého zvuku? Prehrávač zvuku. No. Tak OpenVRT už našťastie nejaké prehrávače zvuku v tých balíkoch má. A ja som si vybral konkrétne MPD, ako MPC. Poznáte niekto to? To je taký klient server, prehrávač zvuku, je tam MPD, proces, ktorý beží na pozadí, a MPC, ktorý je vlastne kontrola aplikácia, ktorá sa k nemu pripája a ho ovláda. A už je hotový v tých OpenVRT tých balíkoch, takže ten som sa rozhodol použiť. Ďalej, čo potrebujete? LSS? Asi dostupné. Ovládač zvuku. Neviem čo, myslím, že Alza je tu dostupná. No a ovládač je samozrejme pre zvukovku. Čiže to chcete všetko nainštalovať. No a ak robíte nejaký balík v Linuxe, tak je dobrým zvykom, aby ten balík, keď ho inštalujete, aby on si všetky svoje závislosti to inštaloval tiež. No. Tak poďme sa pozrieť na makefile toho Hookboxu, rovno budeme to ďalej naťahovať. Vidíte, že je to klasický makefile, kto ste robili makefily. S tým, že vlastne väčšina vecí je naskriptovaných vonku, tu potrebujete len zadefinovať nejaké základné veci. Všetky tieto veci sú popísané pekne v dokumentácii. Ukážem kde. V podstate ide o to napísať správne parametre a vyplniť tie, ktoré sú potrebné, a zvyšok všetko robí ten make systém, ktorý je tam hotový. Čiže čo tu mám ja? Mám tu kategóriu, to je ten section, ktorý tam bol v tom menu configu ste videli. Čiže do tej kategórie sa obchá. Default. Toto sa bude kompilovať ako modul. Môžete tu dať i. To by sa rovno tam vám obchalo. Nemusíte dať nič a sa vám to neobchá. No a už potom sú tu nejaké popisy. No a tu sú vlastne tie depends balíky. Čiže potrebujem Alza Utils, MPC, MPD, Bash, CIS Mount a tak ďalej. Zopár modulov.
vidíte, že mám tu modul na USB audio, modul na Soundcore, modul na USB ako ovládač. A to je všetko. No. A nakoniec potrebujem samozrejme do toho Linuxu dostať aj nejaké súbory. A to sa robí v install sekcii. Takže čo tu? Vytvorím nejaké adresáre, ktoré potrebujem, skopírujem nejaké binárne súbory, skopírujem nejaké konfiguračné súbory. Myslím, že je to pomerne pochopiteľné, čo sa tu deje. Nič sa tam nekompiluje. V tomto konkrétnom sa nekompiluje nič. To by sa dával do tejto sekcie build compile. Ukážem ten balík, čo si robil ty. Tam sa aj kompiluje. Čiže tu sa nič nekompiluje, tu sa len tie súbory napchajú a skopírujú. Čiže jednoduché. Ak chcete niečo kompilovať, tu mám už aj balík, ktorý vlastne má nejakú kompilovaciu časť v sebe. Potrebuje skompilovať nejaké zdrojáky C++ a tie tam napchať do toho balíku, vlastne výslednú binárku. Čiže Makefile vyzerá podobne. Čo je tu rozdielne, je prepare a compile. Čiže vlastne tieto veci nájdete aj v dokumentácii. To treba robiť, predpokladám. Princíp je ten, že vlastne týchto Makefile máte nejaké sekcie, ktoré sa spúšťajú v rôznych etapách vytvárania toho, vlastne kompilovania toho OpenWrt imidžu. No, sú tam sekcie, ktoré vlastne niečo pripravujú, sú tam, ktoré kompilujú a sú tam potom, ktoré už tam napchajú nejaké súbory. Všetky tieto sekcie máte pekne popísané v dokumentácii. Samozrejme aj s príkladmi, takže nemusíte sa báť, že to budete musieť nejako sami generovať, stačí to väčšinou popísať. No, a keď vlastne vybudujete tento Makefile v tom balíku, posledná vec, potrebujete to dostať do toho backfire a do adresára packages. Vlastne, keď dáte to make menu config napríklad, tak on si prebehne celý tento adresár packages a vlastne prečíta tie Makefily zo všetkých tých balíkov a vám to napchá do toho menu. Ak je niečo chybné, tak vám to proste odignoruje. Čiže vidíte, že tu mám balík, mám tu robenú symlinku na ten hookbox. Čiže mám tu balík hookbox a keď spustím make menu config, Package alebo packages? no, musím pozrieť. Tam, v ktorom som bol, som zabudol. No, tak tu je Sage Team a vidíte, že tu je ten hookbox označený ako modul. Aj fail trigen. To je ďalší z tých balíkov, to budem ukazovať. Keď chcete požiať trigen napríklad pripojenie. OK. Takže v takom stave ten systém mám skompilovaný. A v podstate mám ho vyresetovaný. Tak poďme si skúsiť ten hookbox. Jak to pekne prehráva hudbu. Johnny k tomu robil dokonca aj web stránku. Ale tá je neverejná. Za tú, to bola asi na zákazku vyrovnaná. Aby ste počuli všetci hudbu, tak som prinesol aj sluchátka. Ale budete počuť, nebojte sa. To som si kúpil do školy, keď som si myslel, že tu budem aj sedieť. Aha. Nazvem stroj. Aha. Vypnutý. Tento router je špeciálny tým, že má tlačítko. Bukuje. Nejaký čip. Neslušný? Dnes, ty si poslal, nie, že v JavaScripte celú Javu emuluje. Nie, tak to
to už nie je vtip. No, Ďalej to je emulátor. Čo to bol u Linuxovi, alebo nejaký taký? Čo na tým spustili, to bolo v poriadku, ale je môžem v tom napísať, že to už je uchylačina. Ako aj tak, aj. Že on to napísal za 2 týždne sa mi dá. Ale čo to je? Nie. Ale ja môžem za týždeň, ne? Či za dva? No, tak prichádza. Kontanecký typ? ešte stále No, určite nie. Ale ideme tu. Koniec bola sranda. To už sa uchylačina je veľmi. No, čo to daj kódu pre mňa, či čo ma pustiť. Dobre, som tam. Čiže pozriem sa etc. OPKG. Mám tu vlastne odkaz na moju mirror lokálny. Tu na počítači vlastne, to je ten adresár, čo som v tom bin, kde som vlastne kompiloval tie veci. Tu sú to skompilované moje veci a tu sú package, ktoré mi nakompilovalo cestou k tomu. Čiže ono vám to rovno vytvorí aj ten mirror, stačí ho niekam vyzdieľať a máte to celé hotové. Čiže OPKG, update, teraz mi vlastne stiahol zoznam tých packageov z toho mirroru. OPKG list vám vypíše zoznam packageov, ale mňa zaujíma len Hlookbox. Čiže vidíme, že tam mám Hlookbox a Hlookbox web. A ja potrebujem, aby mi to aj zároveň prepísalo súbory. Ono to je ešte také svinstvo, že ak jeden balík nainštaluje nejaké súbory a vy inštalujete iný balík, ktorý tie isté súbory chce prepísať, tak vám to zruší. Aby sa tie balíky navzájom chránili. To nie je svinstvo. To je. Už robí to niečo, čo som ho mi pýtal. A to neznášam na Linuxoch. Alebo na akomkoľvek systéme. Čiže install Hlookbox. No, vidíte, že on si už rovno poťahá aj všetky tie závislosti, ktoré potrebuje. A nainštaluje. To je normálne balíčkovací systém. Čo tam budeš prepisovať? Neviem. Na čo A potom pre mal? MPC a MPD potrebujem prepísať veci, konfiguráky. Či pôjdeš potom na Windows 8, keď ti automaticky budeš štartovať po 48 hodinách. Nasilne. To už je dobrý systém, keď sa naštartuje. Nasilne, normálne sa reštartne a keď pozeráš film, ešte počkaj, kým to pozeráš, ak máš prezentáciu, tak ti nasilne už aj reštartne. Máš 48 hodín po updatech. To by si ho rebootoval. Ale to robia aj Windows Server. Normálny ten. Dobre, čiže nainštaloval balíky a sú tam. Som čítal to minulé. Dobre, možno ste si všimli, že tam bol aj ten Hlookbox web. Tak samozrejme my sme Windowsáci potrebujeme web rozhranie, aby sme si vedeli ovládať hudbu. Tak nainštalujem si Hlookbox web a to vám to už rovno nainštaluje PHP 5 a Elite a toto. Čiže rovno aj web rozhranie. Ako na tom beží PHPčko? Vlastne krížne, či? Rýchlejšie ako na slabších strojoch. Nie, dobre beží. Som spokojný. Dobre, čiže máme tam nainštalovaný web, toto. Potrebujem tam ten web ešte aj nakopírovať reálne. To nemám balíku, lebo ten web je neverejný. Musím ho tam rozpakovať. Dobre, je tam rozpakovaný. A poslednú vec musíme konfigurovať Hlookbox. Dobre. Neviem, čo som všetko dobre spravil. A už len
naštartujem Bluebox. Možno mi naštartoval. Asi hej. Dobre. A ešte aj toto dám, aby bolo pekné web rozhranie. Môžeme sa skúsiť pripojiť. S tým sa zaslúšam. Jedna. Admin. Vyberte zariadenie Bluebox. Toto je pekné rozhranie, ktoré Johnny robil. Čiže napríklad vyberme si internetový stream. Všetci máte, dúfam, radi Pan Rádio. Problém je, že neviem, či sa to dostane na net. Party sa nedá už vôbec. Dobre, tak máte šťastie, ale máme tu hudbu. Aj odpad. Ešte sa predsa iba odpad bez hudby. To náhodou bol pripravený Petr. Niečo to hrá. A máme z toho MP3 prehrávač. Tam to vlastne ešte vidí, že sú to sluchátka ako super sú. Čisto hi-fi. Trochu sa rozplýva. Dobre, tu si je nejaký odpad. Ne, pohode. Čo je odpadu? Určite to si vieš, si istý. A to je nejaké dubstep. A čiže také pekné web rozhranie to bolo čo. Čiže toto je prvý z možných využití tohto rútra, keď si chcete doma púšťať hudbu alebo čo kde na záchode. Tak. Natále hlasov vstup a dá sa to aj line in pre. Budeš nahrávať. Pokyny, keď som nastaviť. Som nesel klasovať možno. Reštart. Som sa bol spomenul, že na tom rútri sú aj nejaké tlačítka a dá sa na nich naprogramovať nejaká akcia, napríklad zastavenie zvuku alebo prepínanie vstupu, to je jedno. A sú to aj nejaké potom ledky, a to je ste ďaleko, takže nevidno a tie tiež viete ovládať, že si viete ich zapnúť, vypnúť, podľa niečo napríklad. Ja mám urobené tak, že keď sa mi pripojí na OpenVPN, tak sa mi zapne ledka, aby som videl, že je proste pripojené bez toho, aby som musel pozerať niekam. A keď sa odpojí, tak sa vypne to ledka. Alebo čo teda viem, zavlíkať, zasvietiť. Kameru to vedel. Keď tam dám toto, tak to bude aj SMS-ky. Bude škola webkamera. Škoda, že to má jeden USB port. No som mohol webkameru skúsiť. Webkamera tiež funguje, niektoré fungujú. A čo z neho? Tak vieš, keď máš niekde router, dáš si tam webkameru, dáš si to streamovať, tak je na servera, vieš. Dá sa. Alebo USB tlačiareň si na to napojiť. Ale toto bolo také jedno z netradičných riešení, že používa to vlastne na prehrávanie hudby. Je na to. Čo komerčné riešenie. Takého jasnota. Aj to máme. Balíkov. To nie. Dáme si ešte odpad. Nie, až taký odpad. Dobre. Čiže pekne to funguje. Môžeme sa pozrieť na zaťaženie procesora. Tak vidíte, že ešte viac ako 60% je idle, čiže až tak sa netrápi. A prehráva to inak ako zo sambovského share z toho notebooku, lebo tam by sa to nevošlo. Čiže ešte aj to tam boli. No a
Tento Clubbox je zadarmo dostupný, takže si môžete tie skripty stiahnuť a sa s nimi hrať. Bez web rozhrania. Takže to bola jedna z ukážok takého zaujímavého použitia OpenWrt. Druhé také zaujímavé použitie, ktoré je zaujímavé, je napríklad, bol taký príbeh. Máme známeho, ktorý má chatu niekde pri Jasove, takže to je úplne neznámy čiernom území. Prenajú na Junavike. No, takže tam nie je ani ADSL, samozrejme, lebo telefón tam nevideli ešte. Ale vraj je tam buď 3G alebo Edge pripojenie. No a ten človek chcel vlastne si dať nejakú zabezpečovačku a kameru a neviem čo tam chcel. A proste Wi-Fi a chcel, aby tam mal net. Tak som vymýšľal, aké riešenia dať. No a vlastne ako OpenWrt a nejakému obyčajnému 3G donglu nie je problém vlastne spraviť takéto riešenie. Druhé riešenie napríklad, čo sme aj prakticky nasadzovali, bolo také, že jeden človek potrebuje mať server prístupný zvonku neustále. A má bývať tiež nejaké, kde tam, že sme, co tam Sokol, tam nie je, Paľo Sokol, tu nie je, tam by mal vedieť. Ale nemusíte? Ako u neho doma, on má server a potrebuje, aby ten server bol stále prístupný z netu. Má ADSL-ko. To bude približne oddielané. Má, Nie, Sokol. Sokol dedina. Že on bude Neviem. Takú to bude družstevné. V súčasnosti kostol, 2 km odtiaľ. No proste to nie je reč. A potreboval, aby mal prístupný server a občas mu ADSL-ko vypadne, samozrejme. Ak to máte ADSL-ko, tak to poznáte veľmi dobre. A vymysleli sme také riešenie, že proste bude mať takýto router má v ňom 3G modem. Vždy, keď ADSL-ko vypadne, tak do pár sekúnd sa vlastne naštartuje 3G a všetko mu ide cez to. Čiže to je jedno z takých ďalších riešení, tu máme aj konkrétne tiež taký skript. A je to ešte pekný tým, že on potreboval nejaké porty presmerovať, tak nebol problém urobiť web rozhranie, cez ktoré si to je všetko nastavovať. Čiže aj za to zaplatil. Zaplatil. Končí to pre mňa. Ale každopádne funguje to takýmto spôsobom, čiže... To bude reklamu si robíš teda. Neplačte, keď mi to bude. Pomínam, čo chcete. No ale proste cez to OpenWrt, vďaka týmto veciam som to bez problémov vedel urobiť. Rozbehanie 3D donglu, to je opäť veľmi jednoduchá vec. Tuto máte hneď prvú položku a máte celý pekný návod urobený. V podstate netreba nič urobiť, len doinštalovať opäť ovládače cez OpenKG a vám do strany prepísať na niečo takéto. Hotovo. Beží to. Nemusíte sa s tým zabrať. Čiže to OpenWrt je fakt perfektne urobené. A poslednú vec, čo chcem ukázať, také nasadenie, mám tu rozložené. No teraz akože to WAN rozhranie sa môže dať používať živé. Môžete dať WAN 2. Ja mám WAN 1, WAN 2, mám napísaný skript, ktorý stále pinguje cez to WAN 1 a keď to spadne, tak naštartuje to WAN 2 a keď znova sa podarí ping cez to WAN 1, tak ho zhodí, aby skutočne 3G nebolo zapnuté. Navyše je tu ešte... Cluster. Prosím? Cluster. Čo pinguje? Pinguje 8844. Nesmie Google spadnúť. Spadne Google. To vážim. Dobre, tu je inštalácia. A máte tu rovno urobený skript na load balancer a multivan. Kde môžete urobiť WAN 1, WAN 2 a ich urobiť do vlastne multivanu. Tu máte návod, jak to urobiť, jak to nastaviť o firewall a tak ďalej. Je to pomerne jednoduché, s tým, že viete nastaviť pravidlo, že kedy to prepnúť, alebo majú byť obe zapnuté, majú iba balancovať, alebo proste má jeden zapnúť a druhý ako failover. Proste máte tu už na tieto veci pripravené skripty. Na základe čoho to balancuje trafik? Defaultne on
nápojač. No ale myslím, že cez IP sa nastaví vlastne, tak ja to nemám na spomeň. Ako neskúšal som, lebo nemám rád, keď druhý za mňa robia túto veci, takže ja som si napsal vlastné skripty, ale prečítal som si, že je tu niečo takéto. Čiže tu vlastne si nastavíte, koľko má chyb na fail, na recovery, failover. OK, takže opäť všetko, čo potrebujete, nájdete v dokumentácii, ako má vytvoriť bridžovanie a tak ďalej. Fakt, tá dokumentácia je veľmi podrobná a v podstate nepotrebujete ani googliť nič, všetko. Stačí si to celé preštudovať. Máte všetko, čo potrebujete. A posledná vec, čo mňa najviac zaujala, je využitie, musím si resetnúť, čiže to je first boot. First boot vymaže z neho bordel, takže zvuk končí. Možno ste už, niektorí máte doma telefón. A to je taká vec. A napríklad chcete urobiť to, že si zavoláte domov a chcete mať doma napríklad. Nie, kedysi bola taká vec, že keď ste mali telefón, tak ste si doma urobili paralelky. Že mali si napríklad v detskej izbe telefón a mali si vecíny telefón a v obývačke a v hostovskej izbe a v kúpeľni, druhej kúpeľni a tak ďalej. Telefóny všade a proste keď vám niekto volal, tak vlastne všetky telefóny začali súčasne zvoniť. A keď jeden ho zdvihol, tak od druhý tiež mohol zdvihnúť telefón a počuť, čo sa tam hovorilo, lebo vlastne to bola paralelka. No. A dnes už žijeme v digitálnom veku, tak nie je problém si urobiť doma normálne telefón. Všetci budete vo výlách obrovský a keď chcete sa dohnúť s rodičmi, či už je hotový obed, tak nebudete predsa behať po 10 schodoch a 10 po schodiach a kilometr z jednej konca hory na druhý a kričať tam. A proste zavoláte klapku rodičov a vám povedia, či je obed. Alebo do kuchyne zavoláte niekam služobníctvo. No a urobiť si takúto domácu telefónnu sieť, kde máte hromadu telefónov a klapiek, nebolo do istej minulosti, nedávnej minulosti jednoduché, lebo ste si museli kúpiť telefónnu ústredňu za veľa peňazí. No ale dnes už máme super výkonné OpenWrt router, tak prečo si nerobiť telefónnu ústredňu z takého super výkonného OpenWrt routera, ako je tento? Tak prečo nie? Poďme si spraviť. Čiže vidíme, že sa to reštartlo. Premazali sa mi konfigy. Cez first boot sa vám premažú konfigy. Dávajte pozor na to. A vidíme, že máme tu ešte 9 MB voľných rozložka, tak update. A existuje niekoľko telefonických ústredňových softverov, ale môj najobľúbenejší je Asterisk, lebo ten jediný viem používať. No, viem používať je silné slovo. Videl som ho už nakonfigurovaný. No, čiže to bude install. Asterisk 18. A nejaké kodeky, nie je smutný. Opäť je tu balík, hotový pre nás. Môžeme poradiť. Náhodou nenavyšlo len kodeky so sebou, keďže... Tie základné áno, ale tie rozšírené sú vyhodené mimo, lebo nie každý ich potrebuje. Tak tu je to, vidno, že je to rozdelené hromadu tých balíkov, ten Asterisk, kvôli tomu, aby sme si nezabíjali miesto tým, čo nepotrebujeme. Možno už ešte tam dám Sounds a Agi. Tento balík je pomerne veľký, takže...
stiahnuť. Odkiaľ to stiahnuť? Dobre, urobím si reklamu. Choďte na stránku blackhole.sk. To je najlepšia internetová, najlepšia komunita hackerov na Slovensku. Viacej kanál stojí za to. A tu píšem ja občas nejaké tieto. Michal by povedal svoje. Píšem blog raz za čas. Posledná fotka na uša, presne dáta. Tak to vyzerá u mňa po víkende, po pracovnom. A občas potom uvoľňujem aj nejaké zdrojáky, keď niečo sa mi podarí spraviť funkčné. A Bluebox, zdrojak a package nájdete vlastne odkaz na tomto blogu. Takže tu si môžete aj tie zdrojáky siahnuť aj celý package. Už hotový. Tak môžete si to doma rozbehať. Stačí vám tá zvukovka za 5 eur. Tú zvukovku si objednal od kilo. Tá zvukovku ja som objednal z RD Systems, ale majú myslím, že aj tomto datakom normálne. 5 eur. No v podstate ja len, čo som neriešil z Číny. Nie. Tak si kúpte to, čo poriadne DPM audio. Číny za 2 € takú kúpiš. Niečo, čo majú ovládať. Nemenej, však ho to jedno. Nič. Ako na tomto aj tak veľa kvalitnej hudby nespravíte, takže to je jedno. My to použijeme kde? V nejakých prevádzkach. Napríklad poznáte galériu, ste tam už boli niektorí. No. Tam sú také prevádzky a v nich môžete počuť už naživo. Tento Bluebox. Všade už nie odpad. Ale to nič. Nedá sa to dlho počúvať, ale aspoň ako ukážku. A majú aj tak to? Niekde nie, že čo práve hrál, niečo podobné. To bych to chcel robiť. Vlastne. Máte tú strednú, že... Niekedy, ale teda neviem, ktoré pobočky toto má, tak riešené vzdelanie. Ja ako sa ti vedie ček. Ale keď som už tam a mám prístup na internet, tak sa je pozrieť, čo mi to práve hrá. Routely? To bolo ako pecka, prídeš, máš vlastné HPčko, nájdeš sa menu na internete, všetko, čo práve hrá ti. Ešte nejaké hlasovanie, čo by som chcel počuť v svojom podniku. Jukebox taký internetový. Podniku to bola aká pecka, prídeš a sa z Android napojíš, leťukaš si. Z Android? A to je normálne. Tak to spolu. Keď nejaký telefón sa napojíš na Wi-Fi a ťukáš si, hlasuješ za pesničky. To také potrebné. Mohol by si spraviť taký Easter egg. Dáme tomu presne na Vianoce o pol 12. na obed. By to pustilo taký Soma Doom, alebo taký fakt veľmi krutý stream. Z akého druhého 12? Že pamäte, či sa vojde. Z netu. Je to navrhnuté tak, že to streamu, že to číta z nejakého Sambašeru. No čo to robí? Vidíte to? Jednu vec som ukázať, jak to nefunguje. No. Čím? To Linux si vymyslel. Niečom sa to zaseklo. Nejaké dôležité veci, prečo tam nie sú ako S-Trace, Outrace, predobila tak. A netstí, kde sa nájde? Nie sú tam ani komparátory, tak niečo. Ako chceš ho 16 alebo 8 mega napríklad. Až bude vidieť to. No S-Trace by sa pomôžil. To nemá. No, neviem, to ťa vznikali. No však to nepýta. Zatiaľ som mi to no veď to, čo práve pýtam, že či to... A keď tam ten bude, tak bude on isto. Už sa to rebutuje. Ťa tá rýchlosť.
Kam to ten svet dospel? Si zvolil prísne, už strašne prísne. Neviem, že keď som si to skúšal, tak to nebolo. Vidíte to tam? Znova sa búra. Už to butuje. Je to nabutované. Taký tam darí server. Tam dá sa. To nabutovanie. Rampe tam na to malo. No ale tak, ako vyznie sa jedine spravodlivé. To sa dá grafická karta, točko. To tam na to podporá. Prečo toto nie je? No vsedaj, podľa na elektriku. Cez USB. Proste aj. Samo? No. Je v Linuxu nejaká podpora na USB-čkovú grafiku? Či len pre VRT-čko? Nie, je tam, ja som... No lebo pokiaľ viem, tak USB-čko nie sú podporované. Nikdy som sa tým nezaoberal, ak nepravdu teda, lebo to sa tým nezaujímam. Pokiaľ aj tak sa môže stať, že driver bude mať 10 MB sám si. Tak. Aha, there is a problem. Dobre, nemám času diagnostikovať. Vieš si naplniť to sestru? Nie. Ale vidíte? Nie vedia. Takže to do shape funguje. Preto by bez všetko išlo tak to má. No. Čiže toto je ešte toto. A toto. Neviem, či to bude stačiť. Na to, čo chcem ukázať, uvidíme. Dobre. Aby som tu nemusel straviť hodinu konfigurovaním asterisku, tak som si to pripravil dopredu konfigurálky. Počkáme, kým sa nám telefón zaregistruje. Toto je inak SIG telefón. Tak vyzerám, ktorí ste ešte nevideli telefón. Slávny vynález. Hej, to je SIG telefón. Som ho napojil do routera. Ste si všimli. A plus minus by mohol fungovať. Tak vyskúšame.
Vyhnite niekto ten telefón. Musíte len to nájsť. Nie. Pod diplomovkami. Aha. No, počuješ? Vidíte, super. Máme prvého s telefónom. Príde to na srapný práca. Tiež si telefón. 120. Haló? Dobre. Dobre, takže vlastne máme tu rozbehnú strediskovú ústredňu a máme tu 3 SIP telefóny. 2 sú pevné a 2 sú takéto. To je čo, Wi-Fi alebo? Nie, toto sú také Siemens. Ale akože ako fungujú cez Wi-Fi, alebo nie, to sú dektové telefóny, k tomu sa prihlásia. Toto je ako základne pre ne, ale to je jedno. Vlastne každý z tých telefónov má vlastný login, aj táto základňa a vlastne toto, ten Netgear robí ústredňu pre ne, pre tie 3. Ako to prepojíš s takými telefónnymi linkami? S klasickými? No na SIP, a na SIP to nepodívaš. No toto je SIP, čiže napríklad teraz veľa providerov už podporuje SIP telefóny. Napríklad, ak máte Antik linku, tak tam máte SIP účet už automaticky urobený, myslím. No, myslím, že už aj na zmluve je rovno. Čiže ak máte takúto ústredňu, no, máte takýto Netgear, alebo niečo z OpenWrt, môžete si urobiť tak, že vlastne vy to zdvihnete, respektíve táto ústredňa to zdvihne a vlastne vám povie, takže vítajte u Johnnyho doma. Ak chcete hovoriť s Johnnym, stačte jednotku. Ak chcete hovoriť s Vladom, stačte hovoriť. No tak, že takéto veci si môžete urobiť. Že urobiť si doma klapky a vlastne každému dať samostatný telefón. No. Ale čo je zaujímavejšie, je to, že ako rozprávať medzi sebou je sranda, ale napríklad také zo života, ktorý bývate na intráku. Tak viete, že tam máte spoločné toalety. Napríklad, bol tam pred vami až spolubývajúci a chcete zapnúť ventilátor. Ste tam mohli zajdiť. My sme informatici. Zoberiete telefón, vytvoríte si taký jednoduchý programček, ktorý urobí to, že vy urobíte si jednu klapku, máte niekto telefón po ruke. Mám tu urobenú klapku 1, 2, 3, 4, tak vytoč 1, 2, 3, 4. To sú vedavejšie vytača. Hej, on chvíľu vytača. Už zvoní. Niečo povedalo? Píp, píp, píp. Už asi to povedalo. A ticho, ma zrušilo, ma nechcel počuť. Máš pravdu? No to som zabudol inštalovať niečo. Si mi nenainštaloval ventilátor. No, toto je PHP. No, to mám urobené skripty. PHPčko ovládá ventilátor pána Beka. To sme dopadli. Používam len moderný jazyk. Dobre, tak ja to vyskúšam. Nemusíš to taký zapaču. Jak starý znamená? Zainštaloval PHPčko dačo. Si to je PHP celý, takže to malo ísť. Je možné, že mi chýba nejaký balík. No myslím, že som tam. Musím počkať, kým sa zaregistrujú telefóny. To je trochu nevýhoda. Ty kode teď tam inštaloval.
z nich nepôjdem. To aký som dal, nie? Nemám rád, keď to nefunguje. Aha. Hello, world. No, nevedel som, čo tam dať za hlášku. Tak povedzme, Hello, váš world. kolega na záchode, potrebujete tam zapnúť ventilátor, tak zavolajte na nejaké číslo a stačí. Hello, world. Hello, world. Sa Bye. vypne. Hello, world. Vypol sa. No, sa vypne aj sám za 10 sekúnd, tak je. Hello, world. Alebo čo viem, idete niekde po chodbe a je tam tma, tak chcete si zapnúť svetlo, Hello, stačíte dva, world. či na ktorom je to. A tu sa to vyplavilo. Hello, world. Nemusíš to 3. Hello, world. Aha. 2. Hello, world. Vidíte, a normálne cez klasický telefón sa to môžete ovládať. 6. Hello, world. A takéto veci si môžete robiť s tým asteriskom bez problémov, čiže nepotrebujete žiadny počítač, žiadne nič. Stačí vám jedna takýto Netgear, na to si to nainštalujete a môžete sa s tým hrajkať, robiť si odkazovku, robiť si vlastne taký ten hotline, že zavolajte, že bla bla bla. Vám ukážem, ako vyzerá ten skript. Cez čo to je ovládané? Čo cez čo? Tie samotné zariadenia. Cez toto. Nejak cez USB-čko pripojené? Nie. Cez čo to má pripojené? Ethernet, Čo to stojí? Aha, toto čo stojí. Hej. 4000 českých. No krása, aj zadarmo. Ale toto je taká najdrahšia verzia, sú aj vlastne za... Za 30 € a dva výstupy to je, ale sú by sa o tom bol. Nakodíme na budúce Arduino, cez Arduino. Arduino. Nemám rád veci, čo si musíte skladať, nemám rád hotovať veci, čo len zoberiete a naprogramujete. Jednoducho naprogramovať. Môže blízko do tomu. Máte tu také pekné rozhranie urobené, tu mám pre HPčku, ale je aj pre Python, aj pre Perl, aj pre iné skriptovacie jazyky. To je rovno aj zdroj 12V, či to iba... Toto je zdroj. Môžeš skúsiť si zapnúť svetlo. Ale že ten vieš, že z tej ústrednej, že vypojíš priamo na router a nejakým časom No. náš časovne si vykonávať sa vypí na svetlo v nejakom čase. Toto sa dá nahrať vlastným programom, ten program robí čo chcete. V takom pseudo-C jazyku. Má to aj display. Ale to je Jaké to je číslo? 1, 2, 3, 4 No, sú zavolal už. a dvojka je svetlo. Už. No, čiže takto je, ak to máte naplnené. Napríklad sú providery, SIP, napríklad T-Com alebo Slovanet, ktorí vám dajú aj 10 čísel. Už. 1, 2, 3, 4 spúšťa 1, 2, 3, 4 relé a 5, 6, 7, 8 ich vypína znova. A aj za 10 sekúnd sa to vypne samo od seba. A zlož. Dovidenia. Si mohol zasvietiť a zložiť. Ale... Čo to je? Taký trolling. Mne si najlepšie chodí PHPčku, keďže mám použiť nejaký skriptovací. No, a takto vyzerá ten program, čo sa spustí. Bolo robené náhodou pre takého zákazníka, takomu na kalkulátor. Nie, toto bolo robené. Teraz presne. Jednotka. My tým otvárame napríklad rampy. A zlož. Takže preto sa to volá rampy, ne? To je taký To nie, a práve som si nedával zmysel. Hej, fakt. Ičko na Vykašľal sa na mňa. PHPčko.
Takže takéto srandy sa dajú s tým tiež robiť, a toto sa mi veľmi páči, lebo zoberiete si čísla od Slovanetu, 10 napríklad, a stačí, môžete si napísať taký skript, ktorý vlastne tento skript dostane nejaké parametre, keď je zavolaný asteriskom, napríklad test log, napríklad takéto parametre, že kto ho volá, tu by bolo normálne 0903 blablabla, keby si to volali z mobilu, extension a proste na základe toho siete hovorím, chcete si doma urobiť otváranie brány na tomto záhrade telefónom, tak si vyčleníte napríklad jedno číslo na otváranie brány a tu si napíšete skript, ktorý overí, že či volajúci je jeden z tých povolených čísel, a keď hej, tak cez takéto nejaké podobné zariadenie dáte príkaz, nech sa tá brána otvorí. My máme v práci podobne riešené dvere. No, do dvere. Ale cez nejaký Siemens telefón obyčajný, starý, ktorý projektovan ako modem, overí to číslo, nejaký cečovský démonik k tomu napísaný. No, napríklad môžete si dať, máte na chate boiler a chystáte sa na chatu, tak si urobíte cez telefón, zavoláte, alebo môžete si zavolať. Týmto si jednoducho môžete prehrať akýkoľvek zvuk, ste si možno všimli, že tam mám prehráte nejaké Hello World. Môžete dať prehrávať čokoľvek, akýkoľvek zvuk, takže môžete napríklad urobiť si program, ktorý vám do telefónu číta teplotu na chate, alebo vlhkosť, somarín, ktorý môžete. Vlastne môžete sa s tým hrať, ako mne sa toto na týchto zariadeniach páči, neviem, že sa s tým dá hrať. Nič také. Ale kúp si chatu a... Čiže tak... Môžete s tými telefónmi. No, čiže urobím telefónu ústrednú, nemusíte vyhadzovať drahé peniaze, 80 € na router. Takéto SIP telefóny tiež nestoja veľa, sú aj oveľa vlastnejšie ako to, alebo môžete na softverové telefóny, sú tiež SIP, tak nemusíte používať stolové, ak nechcete. Je to skvelé. OpenWrt je jedna z najlepších vecí, čo bola kedy vyrobená. Sú nejaké otázky, alebo chcete si vyskúšať, nainštalovať, pokonfigurovať. Mám tu 3 rútre na skúšanie. Ak sa vám chce ešte, to je tak dlho. Nebo ak máte otázky, je to workshop. Chceš ešte dať čo povedať zaujímavé, či to vám vypnúť? Môže, asi už všetko. Diskusia, keď